prípade, že by si vyhrala, tak by si bola venovala nejakú tú časť, ktorá by pripadala na tvoje platené miesto nejakej charite. Povedz nám konkrétne, o koho ide a prečo si vybrala. Ako som už hovorila, tak som tu vlastne s Mirkou Luberdovou, ktorá si vybrala, ja sa s tým stotožňujem, detskú onkológiu, kde je potrebné urobiť teraz novú záhradu pre deti. Aj s ihriskom, aby mohli chodiť von, aby sa tam mohli hrávať, keďže teraz ten priestor nemajú. Výťažok alebo tá výhra, ktorú by sme vyhrali, pôjde na dobrú vec, a to pre detičky, ktoré majú onkologické ochorenie. Myslím, že na nejaké zariadenie, kde by mali preliesky a neviem, televízory, na to, aby sa im spríjemnil ten ich nepríjemný život. My sme sa dohodli s Mirkou Luberdovou, že budeme podporovať stavbu ihriska pre onkologických pacientov na Kramároch. 100% som bola rozhodnutá, aj som stále rozhodnutá pre detskú onkológiu v Bratislave na vybudovanie peknej záhradky. Teda držíme ti palce, ešte veľa na to vyhráš a vidíme sa na ďalšom Hennessy Poker Cupe. Tak ešte keď ma po dnešnom večeri niekto pozve, tak možno áno. Tešíme sa, ďakujem. A ja ďakujem.